Jeseň je ideálnym obdobím na usporadovanie výstav ovocia a zeleniny. Jedna taká sa konala i v obci Kálnica. Obohatená bola o výstavu včelárskych produktov. My sme na nej nechýbali s našou kamerou a tak sa teraz môžete pozrieť, čo všetko sa podarilo vypestovať tamojším obyvateľom. Kultúrny dom v Kálnici hýril v uplynulých dňoch všetkými farbami, a to vďaka podujatiu s dlhoročnou tradíciou. Sprievodnou akciou tohtoročných hodov bola i tentoraz výstava ovocia, zeleniny a včelárstva, na ktorej sa podielali viacerí obyvatelia obce vrátane členov miestneho klubu dôchodcov. Zaslúžia si za túto činnosť uznanie naše a poďakovanie, lebo pozhánajú z dediny, aj keď je slabší rok, tie najpeknejšie kusy jablčok, zeleniny a všetko, čo k tomu patrí. Pridajú sa samozrejme aj deti zo školy, zo škôlky svojimi krásnymi prácami, výzdobou dín, tekvičákov a podobne. Takže nakoniec ľudia radi prídu a pozrú si, čo tento rok naša obec dostala od prírody, aké dary. Túto výstavu robíme už viac ako 10 rokov. Vystavuje sa tu vlastne ovocie, zelenina, kvety, kto čo má a čo nám dá. Toho roku bola slabšia úroda jablk, tak sme to ako si dotvorili s tekvičkami ozdobnými. No dalo to veľa práce, viac ako po iné roky. Páčili sa mi mrkve, čo boli veľké, a páčili sa mi aj dýne a pekné boli aj školkárske veci a páčili sa mi aj jahôdky, čo ešte zostali. Najviac sa mi páčila aj taká školkárska práca, ktorí boli takí mimo ní a tam, kde sú tie veľké dýne. Svoje nemalé zastúpenie mali na výstave ich včelári, ktorí sa mohli pochváliť svojimi zdravými včelárskymi produktmi. Kálnica je silná včelárska obec, máme veľkú skupinu včelárov, myslím, že ich je okolo 22. Každý z nich má silné včelstvo a sú to na slovo vzatí odborníci. Náš občan Tibor Valovič venuje sa včelstvu dlhé roky, má skúsenosti obrovské, veľa vedomostí, poznatkov, takže vždy má povedať veľa zaujímavých vecí nielen zo života včielok, ale aj o včelých produktoch a ich význame pre človeka a pre zdravie ľudí. Teraz, ako vidíme, sú na návšteve na našej výstave v Kálnici žiaci z môjho krúžku zo základnej školy, kde sa spoločne stretávame, vždycky sa ich snažím dotiahnuť do prírody a preto sa snažím urobiť aj popri tejto výstave nejakú tú prednášku pre nich. Jedná sa o to, že aby tí dedinské deti, aby čo najviac cítili k prírode. Na včelách ma najviac zaujalo to, že ako sú prasovité a hlavne aj, že proste ako budujú úl a tak. Chodíme aj do prírody, sledujeme tam život včielok. Je to dosť zaujímavé. V budúcnosti by som chcel pokračovať v včelárskom kružku. Na včelársky kružok chodím už teraz 4 roky a chcel by som teda naďalej pokračovať. Všetky vystavené plody záhradkárov, včelárov či práce detí mali jedno spoločné. Boli totiž vypestované a urobené s láskou k prírode. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.